Plebnickom veľkom dvore stoja kone šuhajové. Napája ich teba veľa, bože je nepoznaná. Napája ich teba veľa, bože je nepoznaná. A veselo! Úpravy pána Jožka Baláža, potom to bolo aj Bystrický dvor, aj Kaliansky dvor. Vlastne, kde sa táto pieseň hrá, tak taký je to dvor. A my vám teraz zahráme orchestrálnu skladbu? Áno? Čo o mne vieš? Tak to nebude až také orchestrálne, pretože táto kapela sa zaujíma nielen teda o klasický dýchový žáner, ale aj o niečo modernejšie, vzhľadom, že je to také mladšie zoskupenstvo. Tak ja sa pýtam, čo o nich vieme. No, uvidíme. Čo o nich vieme? Všetko. Zbláznil, do schránky, na vás dajme
tiež.